Rick sa približuje k tornádu a vietor zrýchľuje. Takéto tornáda dokážu zdvihnúť auto s hmotnosťou 1 tóny, alebo dokonca celý školský autobus s hmotnosťou niekoľkých tón. Rýchlosť vetra je porovnateľná s rýchlosťou lietadla a Rick si uvedomí, že jeho železné auto by mohlo zomknúť ako papierový pohár. Vietor zosilnie a auto začne vrhať nabok. V okamihu sa Rickové kolesá zdvihnú zo zeme a auto sa ocitne vo vnútri tornáda. Okná praskajú a explodujú od zmien tlaku, karoséria sa krúti ako plechovka. Vo vnútri tornáda je tlak nižší ako vonku a tento rozdiel trhá celé domy na kusy. Ricka vymrští z auta cez čelné sklo. Teraz je sám súčasťou tornáda, točí sa spolu s troskami a sutinami. Vidí dosky, kusy plota, plechy a dokonca aj dopravné značky lietať okolo. To všetko sa rúti rýchlosťou viac ako 300 km za hodinu a mení sa na smrtiace projektily. Sila tornáda je taká, že aj pierko v jeho víre dokáže preraziť strom. Taká vysoká je jeho rýchlosť. Rickovo telo je teda vo veľkom nebezpečenstve a jeho šanca na prežitie je takmer nulová. Zatiaľ má však šťastie. Vzdušný prúd ťahá Ricka nahor. Niekedy tornádo zdvihne trosky stovky metrov a tie sa nachádzajú ďaleko od miesta havárie. Rick chápe, že pád z takej výšky by mohol byť jeho posledný. Celý diel nájdeš na YouTube kanáli To je Rick.